Čauky mňauky, moje meno je Petríček a ja vás vítam u nového videa. Toto video bude Petríčekom 1. Vůbec moje jméno je Patricia Kane, to je naše nové video z Minecraft po 1500 rokoch. Kašli na to, točíme ďalej. Takže Peťkovi spadlo videjko, ak by ste sa čudovali, čo to bol ten seh na začiatku. Čauky mňauky, moje meno je Pečo a dneska hráme na Real život s Patricekom 1. Ahoj, vůbec moje jméno je Patricia Kane. Moji diváci viděli, že Peťkovi sa stoplo video. A ak by ste sa divili, čo bol ten seg na začiatku, tak som to iba kúkal natáčanie. OK, Peťko, na ktorú ideme arénku? Takže mohli by sme ísť na arénu Night Kings. Night Kings. Alebo nejak tak. Takže OK, sme tu. A kebyže mám Sony Vegas, tak to prestrihnem. Možno tu bude striha, možno nie. Wow. Počkaj. Scéna. Hej, ja vám ukážem, ja vám šít, my máme scénu 1. Takže ak to zle vidíte, tak prepačte. A ideme do zelených. Je tam aj Patricek 1. A tak prepačte, že teraz nevidíte proste obrazovku, už by ste ju mali vidieť. Paťko sa pohráva so scénou. Úprava scény, my chceme úpravu scény, dáme si novú scénu, pridať scéna 2 a napríklad ukážeme vám tu, že úprava scény, teraz vidíte. No a kašleme asi na to odstrániť a dáme scénu a ešte pokračujeme ďalej. Ja som sa trošku babral s tou scénkou, či to je proste nejako strihnúť a to je Macková hlava. Keď poznáte Macka, tak máte smolu. Zelení. Takže Petricek, v ktorom si týme? V červenom. Čo? Nerobím si srandu zelený. A je nás tam! A je na 6 a to asi nebulo stačiť, no Orlenu. Hráčka sa pripojí do hry. Alebo hráč. Nejaký hráč sa pripojí do hry. A Paťko si tu skáče parkour. Ale Paťko nevie skáčať parkour. A Paťko sa zatiaľ... takže dneska možno vyjde ešte video z Growtopie, možno. A moji diváci, u mňa možno vyjde video z Minecraftu. Možno s Patrickom, možno bez. Hej, Peťko, nechcel by si s nami točiť Growtopiu? Peťko. Ja budem na Minecrafte, lebo ja chcem tam mať youtubera, no. Chcem mať youtubera, chill. Ja nechcem mať youtubera. Lebo môžeš robiť warpy a tak. Ale však on mi spraví warpy, že Peťko. No, ja ti možno robím 3 a potom ti budem dávať za peniaze. Na Minecrafte. Takže keby ste nevedeli, koľko mám peniazí na Minecrafte, je to 47 000 IP tohto serveru vám dám do popisu, ale potom vám dám aj Minecraft, keď budem natáčať ten Minecraft, no tak aj tam vám dám IP do popisu. Ja to dávam, keď hrám na všetkých serveroch, tak IP do popisu videa. Takže... Dobre, takže budeme tu asi čakať možno hodinu, no aspoň budete vidieť, aspoň, že ako parkourujeme. Ako Peťko parkouruje, počka si to zapne, Growtopielone. Čo si zapneme? Tak... Časiak! No takže za 60 sekúnd začíname. Za koľko? Ak to vidíte tak zle, tak prepáčte. Tak. Peťko... Takže už by ste to mali lepšie vidieť.
Peťko má menší problém a vy si chvíľu asi vydržíte, no čekání. Hráči 11, Peťko, v ktorom si týme? Ja som v zelenom. No, pozdieľaj mi obrazovku. Na čo? Aby nevideli tvoj Skype. Dobre, aby nevideli môj Skype. By the way, Skype bude v popisku, iba môj, Peťko a potom ja dám do popisu, vydám môj Skype. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pripojil sa do hry Paprika. Hej, a ak by ste proste chceli vidieť video z druhého pohľadu, tak sa kúknite na Petriceka. Môj kanál. Ak by ste chceli vidieť. Ty vole, tu je nejaký Iron Man. By the way, ak ste si mohli všimnúť, mám nový skin. Je to Iron Man. Sa mi páči Iron Man. Som si dal Iron Mana. Petrice, no to je nejaký varezák. Texturepack nebude v popisku videa, lebo proste neviem, ako sa volá. Musíte si ho nájsť na internete. Ak pozerávate Macko Gurmakev, tak tam je ten Texturepack pri nových videjkách. Takže tam si to určite pozrite, ja vám proste môžem dať odkaz. Ja som si to stiahol cez Macka, takže ak sa na to Macko kúka, tak ahoj Macko, ale pravdepodobne nie. Ale dúfam, že Macko, ty vole, nejaký Iberlak. Dobre. Sakra. Takže my už sme na strede, Paťko. Áno, my už sme na strede, Peťko. A mám taký pocit, že jediný spôsob, ako sa dostať na stred, do toho stredu, úplne, sú diamanty, je proste sa tam dokopať. Mám 6 diamantov. Peško, skočíš za mnou? Ja neviem, kde si. Ja som úplne v strede pri diamantoch. Ja idem pre zlato. Tak nám pozbieraj nejaké zlato, keď tak, ty nám kúpiš celú vybavičku. To bolo cieľ, dostať sa vlastne do stredu. Keď sa dostanete do stredu, tak je to chill. Tak už ste ako keby vyhrali. A ja sa proste zabijem, lebo dúfam, že nikto iný na spawne. Výborne, nikto iný na spawne. A to znamená, že proste nakradnete veci. Chápete? Proste Iber Paťko style. A to nejaký ten copy Iron Man. Pozrite sa, ja mám krajší skin. Čum, krajší skin. Tak. Točím, pozdravte do videa. A ja točím. Tocím. Do videa. Pozdravte do videa. Tak. A z môjho pohľadu môžete vidieť, že Paťko si tu už krásne nakupuje výbavičku. Peťko. Dobre, to je náš. Dobre. Máš šťastie, kamo, inak by som ťa... Niečo by som si pospravil. Takže Peťko spadol! Nie! Peťko spadol? Si zo mňa robíte srandu. Tak, dám vám takto lepší pohľad, lebo ste mali asi zlý. No, prepačte za to. Hej, ja ti rýchlo zoberám iron. No. OK. Iron. Chytaj. Tak. To je taký... Díky. Poď, ja mám meč level 3. Ty vole, no ty koko. Si kúpim krompačis. Typičko. Kúpim si meč level 2 a čestku level 2. Tá čestku level 2. Čestka level 2. A teraz neviem, kde je postel. Ja.
Takže ak hráte niekto Minecraft spierdalaj. Takže my vám napíšeme Do popisku. do popisku. O, Patricek 1 dvakrát zomrel. Nie, ja som dvakrát niekoho zabil. Aha. Viem, že postel. To je ten Tima, to Tima zomrel. So cool. Takže ak ste počuli taký menší zvuk, tak omlouvám sa. Pačko zničil postel. Lebo Pačko štylač. Zdachne. Au. Má som počít. Takže... Obidva sme zomreli. No, ale zabili sme žltých. To je veľká taktická výhoda na začiatok. Aj ty si myslíš? No, takže asi pôjdeme teraz na červených, lebo oni sú dva, no? Poďme na červených? Ak hovorím tak rýchlo, tak prepáčte. Najprv zabiť žltých, ja viem, kde je postel. Choď zabiť úplne žltých. Oni myslím, že by mali kempiť. A by the way, viem, kde je postel, Peťko. Takže... tam. Koľko stojí krompáč? Aký? Kamenný. Kameny? Mhm. Irony. OK. Thank you very much. Tak, ja idem asi na tých debilkov. Na žltých, poď najprv. Ne, ja idem na tých červených. Dobre, Peťko ide na červených. Paťko si tu zatiaľ ešte kempí. Peťko tu krásne kempí. Ty vole, a mne sekol Minecraft. Nesekaj. Dobre. To bol menší lag. Takže my sme 5, takže je to super. Super, Maximus. Tiež by som možno... Hej, ideme ešte zabiť žltých. Poď ešte zabiť žltých. A ja sa bojím modrých. Poď, ideme to vyrašovať. Tak ich zhodíme. Spierdalaj chuju. Ty vole. Ja som ho zabil. Yes! A poď do červených! Počkaj. On nás nesleduje. Musím sa dohealovať. To sú žltí. Či? Hej, my sme skilláčko. Vyhral si pod do červených, ne? Ty vole, oni majú Lukenzy. A Peťko, kde sú goldy? Takže... Počkaj, postel týmu Aha, dobre, tak už iba modrý a my. Takže hráš modrý. Kde sú modrí? Hej, oni týmujú. Da fock. Peťo! Nie sú dva týmy. Ne, to je... On ma zabil tyčkou, ale to bolo. Nevadí! Ja zdrhám. Dobre, takže to bude asi už koniec videa, lebo to má 13 minút. Lúči sa s vami Petricek a Patricek 1 a majte sa. Zvyšok videa bude u mňa. Áno, a majte sa bombasticky. Hej, bombasticky. To používam ja. No, prepáč, že ťa kopírujem, ale ja som to najprv používal. Ale teraz to už používam. Majte sa fantasticky, dávaj. Nie to, len kopírujem. Čo? Len kopírujem. To. Teba. Ty vole, ne, Petricek, daj mi nejaký iron. Jeden mi daj. Nemám. Dva. Idem ráš. Ja idem ráš potom. By the way, my sme taký rašovací style, Peťko to už prestal točiť, lebo asi mal... Ty vole, on mal červeného brnenie. Videl si to? No. Jo, ak počujete telku u mňa, tak je to kvôli tomu, že maminka pozerá nejaký seriál. Tak musíme ísť ráž, lebo ináč to potom nevyhráme. Musíme ísť ráž, ale... Keď tam je ráž, no červený je už iba jeden, takže takticky by som najprv. Toto je asi celkom druhá hra, točíme tu celú hru, takže máte šťastie, že ste s nami celú hru.
Pamätáš si na minulý diel Bed Wars s tebou a Stonkom? Pani, oni idú ráš. Nekrič do mikrofónu, niekto sa na to sťažoval. Neuč. Ja som asi zabil jedného, neviem. Ty vole. Prepáčte, že hučím. Ale keď ide nejaká táto... Patrícek už je narašuje. Hej, počkaj. A náš rašuje. Roš! Hej, on ho nahitoval a to ja ho teraz dohitujem. Ty kokazan. Hej, Peťo. Chod na modrých. On ma zabil. Si rozstrelil. Skapeš. Jo. Ty! Cheater jeden! Ale to je fakt cheater, on ma hitoval cez krik. Takže tu sú cheatery. Takže čo ideme robiť? No ja idem asi na nich ráš. Peťko, ako sa robí správny ráž? Zoberieš si do ruky krompáč, mrdotyč a zdrháš. Tak je profesionálny ráž. Takže ideme robiť profi ráž, mrdotyč, krumpáč. Ty môžeš koľko minút natáčať? Veľa. Dajte z hodinu. Bacha, idú ráž. Nejdete ráž. Nejdete. Fuck off. Jo. Peťko idú ráž na nás. Iron. Tak, sa bojí. Kto sa bojí? By the way, ak hráte Bed Wars, ja mám takú taktiku, že si proste kúpim brnenie level 1 a kúpim si a meč level 2. Oni idú ráž. Kde je posteľ? Ne, tu. Choď ju zabezpečiť. Oni idú ráž. No, my ich zvládneme. Takže k tej taktike, ja to robím tak, že si proste našetrím 4, môžete si našetriť aj 10 ironu tým, že ja to robím tak, že si proste kúpim brnenie level 1, čo nie je zase také dobré, ale je to na nejakú ochranu. Takže oni idú rush. Oni išli rush. Tak ale už sa boja. Sa ma boja, čo? Sa bojíš, čo? Oni si kopú bloky, oni sa dobili. Poď, Paťo. Počkaj. Ja si idem... Paťko si ešte ide kúpiť jedlo a uhni Iron prd. Iron prd. Dúfam, či nemajú luky. Paťko si kúpi ešte lepší mečis. By the way, kde sú goldy? Som to nezaregistroval. Tak, Paťko má kúpený lepší mečík. Takže diváci moji, ste si všimli, že mám... Že keď sme zničili posteľ, tak to bola... Keď som ja zničil posteľ ako prvý z celej hry, to je celkom bonus. Chápete? Že proste zničíte jeden tým skoro. Potom ma ani zabili. Ono to bolo tak, že ak si... No, pozrite si to video. Alebo toto video si určite pozrite. To bolo proste šťastie. To proste rašinky. Koľko stojí truhla? Neviem, ale ja idem ráž. Peťko rašovač. A ja si to level 2. Co platí? Na koho ideš raš? Na modrých. Zabili ťa? Ne. Ja držím shift. Kde majú teraz posteľ? Ty vole, my si musíme kúpiť blok. Yes! Jo, a teraz už ich iba zničí. Bacha, nie sú tam bloky, hej. Takže teraz zabijem modrých a ty si dal proraž. Takže teraz Peťko zabudoval. Takže videli ste, že Peťko zabudovačko. Že Peťko. Áno, som to nejak prekonala aj so srdiečkami. Takže teraz zničíme modrých. Oni idú ráž na nás! Ja idem ráž na nich. Teraz. Wow.
Ale... A ako Oni môžu... sú už docela v ríti. Hej, ja mám na túto mapu takú taktiku, že keď si urobíš cestu hore a aj oni tam majú, no tak úplne, že si už OP. Ježiš, to... Vy ste debili z našho týmu. Trošku. Dementi, akože ja chcem ísť hore. Dementi, ja chcem ísť hore, ako... Dementi. OK, som hore. Nemires Morates. A inemou. Nemires Morates. Ne, on má damage! Jeden má damage, takže sme prehrali. Ďakujem. Ďakujem za hru. Neprehrali. Prehrali, lebo jeden má damage, jeden má ironový chestplate. Je, ten s diamečom. No je na strede. Veď už iba jeden, toho dáme. No veď, ale to je ten v dia. No to je jedno. Som jednou zabil. Koľko stojí najlepší chestplate? Si kúpime toto, toto. Kúpim si... To je debil. Jo, my sme vyhrali! Yes! Ty si ho zabil! Jo, ja som ho zabil! Yes! Yes! Vyhrali sme. Zabití! Ja som mal zabití. A zabití 17 a smrti 65. Ja som mal zabití 92 ja som mal smrti 92 a zabití 31. Takže toto bylo všetko nášho videa. Lúči sa s vami Petricek a Patricek a dúfame, že sa to všetko nahralo a ahoj, majte sa mostický, čo mám iné povedať. Môj Skype a Steam bude v popisku, IP serveru bude tiež v popisku, meno serveru bude v popisku a hlavne Peťov channel bude v popisku. Takže majte sa bombastický. Čau. Au, kým